Pekný dobrý deň, vážení televízni diváci, je tu v novej televízii aj nová relácia, legendy spomínajú. Sme veľmi radi, že do programovej štruktúry sme zaradili aj túto reláciu, pretože našimi hostiami budú vždy legendy Spartaka Trnava, ktorí preslávili tento klub a to najmä v období tej najväčšej slávy v 60. a 70. rokov. Tak vítajte pri novej relácii. Našimi prvými hostiami v tejto premiérovej relácii sú pán Stanislav Jarabek, bývalý vynikajúci stoper Spartaka Trnava a držiteľ niekoľkých titulov. Takže vítajte, pekný dobrý deň. Športoznára zdára, futbalu zvlášť. A nie menej známa legenda Trnavská, pán Valer Švec. Aj vám pekný dobrý deň. Dobrý deň. Prvá otázka na vás mierí čo hovoríte na tú myšlienku, že vznikla v Spartaku Trnava vlastná televízia. Sme prví na Slovensku, zatiaľ nikto nič také nemá pán Jarabek? No je to, je to, z môjho pohľadu, je to fantastická vec, pretože Tanavský fanúšik, Tanavský divák bude mať možnosť začerstva nakúkať do Tanavskej kuchyne. Tak z tohoto pohľadu to bude pre fanúšika veľmi dobre. Bude, bude vedieť, čo sa deje. Dúfam, že aspoň takýmto štýlom sa bude táto toto vysielanie ubierať? No my sme boli vždy medzi prvými, medzi prvými, ktorí prinášali nejaký taký progres, že sa to prejavilo nielen vo futbale, ale aj som rád, že aj v televízii teraz budeme medzi prvými. Páni, vy ste veľmi úspešní bývalí futbalisti Trnavy. Ja len pripomeniem možno pre tých mladších divákov, ja si myslím, že nemusíme nejako skrývať ani vek. Pán Mareš je 78 rokov, stanuje Arábek 75 rokov, pán Švec 3 majstrovské tituly, Československá, z toho jeden bol v Čeha Bratislava ešte. A potom jeden ako tréner Spartaku Trnava, ale to už bol vlastne ten štvrtý na trénerskej pozícii. A takisto aj stanuje Arábek 3 obrovské tituly pre Spartak Trnava. Spomínal som ten vek, stále, stále veľmi dobre vyzeráte. Povedzte, čo robíte, že sa takto udržiavate. Ešte si idete sem tam aj zahrať futbal. Stretávate sa tá stará partia po prípade? Tak stano chodí. Stano chodí, ten ešte aktívne hráva, tak s kamarádi, ale ja si už netrúfam, pretože eh, jednak človek trošku pribral a kolena, tie, to je základ. Neslúžia. Takže, ale chodím pozerať a fandím. Ja, ja si ešte zahrám občas za starých pánov a myslím si, že dobre, pretože ináč by ma nepozývali. Mysleli by si, keby som hral zle, mysleli by si, že už nie som ako schopný, takže sa snažím hrať dobre, hlavne nepokazieť prihrávku a zo svojho miesta, obrancu stredného, dirigovať spoluhráčov predo mňa. To ma ešte zatiaľ baví a aj vďaka, teda, hore tomu najvyššiemu, že ešte zdravie slúži, takže pokiaľ to pôjde, tak ten futbal si zahrám. Začneme, ďalšími takými otázkami, skôr minulosť a súčasnosť premiešaná. A mnoho ľudí hovorí, že bola, sa dali, hral iný futbal, čo je asi samozrejme. A hovoria, že vtedy sa skôr hralo tak do nohy, lopta behala, dnes je to skôr opačne, že, že hráči idú na doraz, bojujú, šmýkajú, Takže ako by ste porovnali tú minulú dobu a povedzme tú súčasnú. Zrejme teda je to iné. Tony Báči nebohý mal jednu zásadu, že vždy hovoril hráčovi, vieš čo, rýchle spracuj lob do dole a rýchle prihraj najbližšiemu, aby on pokazil nie ty. A čo si na tom je? Ja to vidím vo, vo vývoji futbalu. Keď som začínal, my sme s Valenom začínali spoločne v lete v 56. roku, to je strašne dávno. Vtedy sa hral ešte klasický VM systém, neviem, či to možno len trénerom dnes niečo hovorí. Môžeme po prípade povedať, aký to bol? To bol systém traja obrancovia, dvaja stredoví hráči a päť útočníkov. Z, z toho už vyplýva to, že aké asi to rozloženie na ihrisku bolo aj keď z toho útoku, z tých piatých hráčov boli stiahnuté dve spojky dozadu. To boli vlastne takí hráči, ktorí museli plniť aj úlohu dnešných sredových hráčov. Tie systémy sa postupne vyvíjali alebo zdokonalovali v tom zmysle, že ubúdalo útočníkov. Pribúdalo obrancov, pribúdalo stredových, ubúdalo útočníkov. Až to dospelo do takej podoby, ktorá sa nosí dnes a to je, čo ja viem, hrať na jedného, maximálne na dvoch útočníkov. Tým pádom, kto nad tým uvažuje, že prečo je ten futbal dnešný taký menej zaujímavý, ako bol volakedy, nie je taký ľúbivý, tak toto hovorí o tom, že je to v tomto. Na tento futbal, ktorý sa hrá dnes, treba hráčov fyzicky skvele pripravených a musia vedieť aj hrať futbal. Musia ho vedieť hrať rýchlo za našich časov toho času bolo teda na rozmýšľanie troška viac. A to je celý problém toho. Vidíte, aj v tomto, v tomto sme boli medzi prvými, pretože z toho VM systému sme prešli na systém 424. A to bolo vlastne taký herný systém základný. Ten sme hrávali my. Ten sme hrávali my. I keď boli tam určité obmeny, dajme tomu, že sa to striktne nedodržiavalo, že príklad čtyria útočníci dvaja záložníci a štyria obrancovia. Občas nám Adamec behol do stredu pola, že už bol ako tretí hráč a ostali sme traja predu. Takže to boli také určité obmeny, ale zase ten vývoj prakticky náš tréner predbehol pred tými ostatnými mústvami. Predsa len nie je to tak trochu škoda, lebo futbal sa hrá pre divákov, tí chcú vidieť góly, ktoré sú korením toho futbalu a keď hralo viac tých útočníkov, dnes je to teda Väčšinou len jeden útočník a tí diváci, tí golov vidia menej, nie je to škoda pre nich? Tak toto je... E, nie je v tom rozostavení, to je v spôsobe hry. Pretože môže byť vysunutý príklad jeden útočník aj teraz. Ale sú ďalší štyria, ktorí doplňajú. Čiže ich bude tam päť v tomto systéme. A e, to je založené na niečom inom. To je proste určitá zodpovednosť a predovšetkým... Lobdu treba ovládať. Útočník, ktorý, alebo hráč proveligový, ktorý nedokáže obiť jedného od dvoch hráčov, aby prečíslil, nemá na risku, čo robiť, podľa mňa. Vy máte, pán Švec, sme v úvode spomínali štyri majstrovské tituly, aj s tým trenerským, pani Arabek 3. Je e, nejaký taký, ktorý vyčneva, že najradšej na ňu spomínate? Je to ten prvý, alebo nejaké ďalšie? E, to máte tak, jak v rodine, ktoré dieťa je milé. Všetky sú. Aj tie tituly, všetky sú milé, tak mne je z určitého takého možno historického hľadiska ten e, trenerský titul, pretože tam bol aj víťazstvo poháry. Hm. To bolo ako pre prvýkrát v histórii, takže to sa mi tak najviac rád. Ale veľmi každý si vážite rovnako. Veľmi vzácne sú. Ja si vážim, ja si vážim ten prvý, ten bol taký krásny aj z toho hľadiska, že bol 68. rok. Tým pádom sme to vnímali aj také ako, ako uvoľnenie aj v tej politickej oblasti. Vieme všetci, čo sa stalo vtedy. Že tu bol na futbale v tom rozhodujúcom zápase e, pán Dubček, ano, veľká politická osobnosť vtedy. A bola, cítili sme takú, takú uvoľnenosť, že môžeme si robiť prakticky, čo chceme tak obrazne povedané. A tretí titul, teda môj, môj posledný, si cením aj preto, že mojím trénerom vtedy bol tuto sediaci Valer Švec. A z, aj my hráči sme robili, dá sa povedať, všetko preto, aby on ako začínajúci tréner mal aké, aké dobrý to, a radosť súba, toho. Aké to vlastne bolo vtedy, lebo počítam, I, že keď ste ja spolu hrali, som... ste si týkali, Pokračovali dále... Ja som mal odísť do belgického Tongerenu, to bolo druholigové mužstvo. Trénoval tam pán Bicon, veľká osobnosť českého fotbalu a československého. A urobili stop politickí činiteľia, ja, že nepustia športovcov, že proste nepojdu nikde. Pár výnimiek tam bolo, ale ja som ostal doma. A mňa zavolali na výbor inžinier Tanečka, mi tak jednoznačne povedal, dohodli sme sa, zakiaľ nepríde, to nebáči, budeš trenérom, ty nikde nejdeš. Ja som sa obával, pretože my sme sa vlastne v podstate všetci poznali, ale iné je rozkazovať, dirigovať, iné je kamarátstvo, dajme tomu, čo ja vím, spoluhráči na ihrisku. My sme sa aj pohádali a tak ďalej bolo, ale nikdy nebolo Takže aby, aby to bolo nejak na vonok, aby to pôsobilo na mužstvo, alebo niečo podobné. Keď tu na stáno spomínal e, toho súdruha Dubčeka v tej čase, v tom čase, to bola taká hnacá sila, hm? zodpovednosť. Musíme niečo, sme dobrí a tak ďalej, ideme a tak. To bolo, to bolo v krvi všetkých tých chlapcov, pretože domnievam sa, že až na nejaké tie výnimky všetko to boli inteligentní chlapci, slušní. A aby sme tu dokončili tú otázku z jedného dňa na druhý, teda z pána Šelica sa stal tréner, bol tam ten rešpekt, hráči, trenér? Ten rešpekt, tam nebolo o čom uvažovať, myslím si, teraz z zo súčasného pohľadu. Tam každý, každý z nás, teda takmer každý bol svojím spôsobom výborný futbalista a nevideli sme dôvod preto, aby sa niečo zmenilo k horšiemu. Ako som už hovoril, chceli sme, aby, aby Valer ako múdry začínajúci tréner, pretože bol múdry, ináč by ho trénerskí funkcionári neboli poverili týmto, aby ten vstup do, tej, do toho trénerského života teda mal, mal, dobrý. A tam nebol dôvod na to, aby sme my začali hrať slabšie, pretože boli by sme si aj sami škodili. Hovorili sme, že rozdiel bol nielen te, bol na ihrisku oproti, tomu, oproti tej dnešnej dobe, Zrejme poznáte aj dnešnú partiu tých halanov, povedzme Spartaku alebo aj v iných kluboch. Tá generácia je niekde úplne niekde inde. Keby ste tak mohli porovnať, aká bola vtedy partia, tá kabína a tá súčasná generácia. Lebo mnohí dnes hovoria, že dnes prídu do šatne a iné nemajú len internet na mobilo. Zrejme toto nefungovalo, vy ste to asi inak mali ja, zaužívať. Ja, ja by som to tak neštilizoval, pretože eh, ono je to v podstate trošku, trošku ináč. My sme sa dávali dokopy a od nás v podstate až na nejakú tú výnimku raz za čas niekto odišiel, ale my sme boli a zohrávali sme sa. Dlhodobo sme sa zohrávali. Dneska títo hráči, ktorí prídu do Mustiev, sa nezohrajú. Za pol roka sa nikto nezohrá. Za pol roka nemôže vzísť nejaká súhra nejakých hráčov. To je len proste určitý náznak. To je dlhodobé. A pokiaľ si spomínam tých posledných 6-7 rokov, čo som tu hrával ja, tak sa zostáva menilo, respektívne menili sa. Len krajní obrancovia, že príklad Zlocha narukoval a prišiel tam Hagara. Alebo e, prišiel do až na pravého obrancu, ktorý sa stabilizoval a už tam sa nič nemenilo. A ostatné všetko tu bolo. A keď som to prebral, tak e, tam nebol problém. To ono Hrušecký bol rovnocenný hráč, ten išiel na moje miesto, pretože útoku bolo treba tvoriť. Tam to bolo treba... A vyrastol Lojsko Fandel, výborný záložník. Ten dva roky sedel aj s Bélom Varadínom na lavičke, čo čakali na svoju príležitosť. Bola taká... A, jedna situácia, že e, prišiel Vlado Hagara, ktorý stabilne hrával, klobúk dole, výborný hráč, proste nepríjemný obranca. A prišiel, že má nejaké problémy, aj mi to nejde nejak teraz, vieš čo, niečo by som chcel doma porobiť. Daj mi voľno. Dobre. Bol Béla Varadín, Béla nastúpil, hral výborne. Tam nebolo proste, čo ja vím, že by to bolo chýbalo. Lenže Béla hral, prišiel ďalší zápas, zase Béla hral. A už to vladač škrelo. No jak toho Bélu odtal vynekám, keď hral výborne? Ono sa hovorilo na slepo, to nebolo na slepo. To boli vytvorené určité také automatické vnemy, ktoré vlastne v podstate niekedy sme ani nevnímali. To nemá čas vnímať e, tú desatinu sekundy alebo ten určitý moment. To sú impulzy, ktoré prišli, dajme tomu, z tej dlhodobej činnosti. Stále spomínali sme partiu. Karty boli zrejme na dennom poriadku, čo sa najviac hrávalo v šatni. No, bola aj hazardná hra, oko, ale to netrvalo dlho, pretože tam v slabých chvíľkach išlo aj o dosť veľké peniaze. Kto bol najväčší okar, povedzte? uh, tak to Karol dobil až jednoznačne. Ale potom sa hrával Mariáš. A Mariáš bol taká, viac menej, taká spoločenská hra. To sme hrávali spolu aj s trénermi, dokonca aj s Tony Bači, Malatínským sme hrávali, ktorý nás mimochodom asi nechával vyhrávať, pretože vždy prehral s nami. Možno z takých Psychicky, psychologických dohovodom, aby, aby, sme, aby sme pred zápasom neprišli o nejaké peniaze. Ale on, hlavne ten mariáž A to boli také partie, že aspoň dve boli. Možno toto bola nejaká taká aj vtipná príhoda. Zažili ste ich určite veľa počas tej vašej kariéry v šatni, v kabíne, po sústredeniach, v autobusoch. Vtedy veľmi veľa sa cestovalo. Pán Švec, spomeniete na nejakú takú, čo vám utkvela v pamäti, nejaká taká zaujímavá príhoda? Je, Vy ste často vraj Maserovi vyvádzali všeli čo možné? čo <Wonenmeric> sa stalo napríklad... To, to má Valer na svedomí, čo sa stalo jeda. napríklad, môžete povedať... To je, da, Minule pri jednom sedení Karol to by až spomínal. Zobral to síce na seba, že to on robil, ale potom sme si to ako vysvetlili, že... Máme na, na mysli mysli Deškarašlu asi? Deško tak... A Finalgon. Bol to nový preparát Finalgong, to bol, čo ja viem, pálivý, pálivý preparát, ktorý sa natieral a na... prekrvovalo, bola, viem, prekrvovalo to. to dobre. Bolo to ale nepríjemné. Človek ale musel vydržať, ale my sme už boli tak odolní voči týmto veciam a voči inekciám, že to už bolo ako bežné. a neviem, ktorého natieral pred tréningom a po tréningu ako takom bývali masáže a v zlodovou okolnosti išiel Vlado Hagara na masáž. No a my pokiaľ teda sme boli tam sami, tak samozrejme, že e, sme v podstate boli e, všetci na jí, pod sprkov a tak ďalej a z toho sa išlo na masáž. A on ako masíroval, tak e, nejak sa dostal k citlivým miestam Vlada hagarov medzi nohy a jeho to začalo páliť. No a Vlado, taký horkokrvný, začal mu nadávať jedno s druhým, a čo je to také, vieš, dečko začal rozprávať, ako to nič není. A mňa napadla taká myšlienka, ty by si si dal natrieť. No čo, dám ti 50 korún. To bolo dosť pomerne 50 korún. Za 50, no ja. som si dal na ruku taký, ja som mu to pretrel a to som urobil veľkú chybu, pretože to mohlo stať, ten očervenel počase teraz už nemohol masírovať. A od toho masérského stolu, tak blízko bolo WC, stále chodil tam, ale očer červený a už, už proste, ale držal tých 50 e, korún a boskával dve kuriatka, dve kuriatka a tak proste. Bola zábava, no a bolo to zaujímavé, ale e, niekedy takéto špásy nemusia dobre ešte sa spýtam, v raj Deškovi Rášlovi ste chceli dopriať aj na nejakom zájazde dievčinu, aj ste mu dali peniaze a že ste mu ich potom v našli niekde v ponožke. Bolo niečo také? staré? No jasné, jasné, jasné. Môžeme bolo, niečo k tomu povedať? To bolo, to bolo, to bolo. Hrali sme, a to bola pohárová súťaž, myslím, pohár víťazov pohárov. To no, bolo vtedy, však Valer bol tréner, myslím, vtedy. A hrali sme Marseille. Uh, bývali sme, prvú noc sme bývali v normálnom slušnom hoteli a z finančných dôvodov potom sme sa po zápase presťahovali na ulicu Lásky. A nie nie z finančných dôvodov, to boli tie pozápasové problémy, ktoré boli a presťahovali nás, aby nevedeli, kde sme, lebo... Vás museli tí áno, a, tam boli, boli pozápase problémy s tým, že sme sa museli schovávať tam, a tak aj rozbili nám autobus stejné. No, ale aby, aby som o tomto deškovi. E, do, bývali sme na ulici Lásky, áno, a tam teda, ako na ulici Lásky, dievčatá a všetko, za peniaze, samozrejme. Tak Deško bol známy tým, že bol slobodný a že e, rozprával nám takú historku, že bol by sa oženil, mal frajerku, ale išiel som po ulici v Trnave a pokúsal ju besný pes. A zomrela mu. V noci sa mu zjavila, ona bola v nemocnici, teda ako pokúsaná od besného psa. On doma spal, teraz sa zobudil v noci, sa mu zjavila. On hovorí v šlajéri, teda v tom rúchu nevestinom, áno. sa mi zjavila a povedala, deško, umíram a slúb mi, že sa neoženíš. Tak ja som je slúbil. No a neoženil som sa. A tak nás to Ale napadlo. to bola asi vymyslená príhoda. Áno, tak to samozrejme bola vymyslená, pretože to bolo o ňom známe. A teraz v, tomto, v tejto ulici Lásky sme mu chceli teda... Sme sa mu zložili, nejakými peniazmi, nech ide za nejakou to peknou slečnou. No. Deško peniaze vybral, aj slúbil. No a čo sa stalo? Dežo nebol ani na večeri, ani na raňajkách a v podkolenke mal tieto peniaze na druhý deň pichnuté. Tak neišiel, pretože chcel asi zostať verný slubu. Takže to si neužil. <laughs> Nie, bol to, bola to zvláštna persona, tento Deško. Pretože niekedy, keď rozprával, sme nevedeli, či to myslí vážne, alebo skutočne nejak rozumové, nejak není v poriadku. Lebo pamätám sa, hrali sme zápas v Tepliciach. A ako býval denný režim, keď sme ráno stali na naraňajkovali sme sa, potom sme išli trošku sa poprekázať po meste a mali sme obed a tak ďalej, všetky tieto veci. No a ideme po meste spolu s Tónom Hrušeckým a s Deškom. A Deško, jak tak s nami kráča, a hovorí, dneska sa nehrá. Prečo? Bude pršať. A no pozeráme sa, vyjasnené, nádherné, počasne, modrá obloha a tak ďalej, to s nami pravda. Aj tak sme to brali, tak ako Deško má zase svoje. Ten režim prebiehal a sme sa dostali na ihrisko a išli sme sa rozcvičovať. Zrazu mrákava. Za chvíľu ihrisko bolo pod vodou. Zápas sa vôbec nezačal, oznámili nám, že sa odklada. Takže mal tak, pravdu. Tak mi, tak my povedzte, teraz sme rozmýšľali, v čom vlastne to bolo. Nebolo mráčka, on povedal, dneska sa nehrá. Taký bosorák bol. Či? Svojím spôsobom chytil nohu a povedal, no, niečo tam bude, dáš gól. Náhodou to vyšlo, alebo, alebo mu to stále vychádzalo, ale však to není možné, aby všetko stále vychádzalo. Vy ste boli výborná partia, to svedčia tieto vaše príbehy, ale predsa len, ak by ste mohli každý za seba povedať, koho ste mali tak najbližšie po svojom boku v tej kabíne z tých hráčov, s kým ste si tak najlepšie rozumeli, pán Švec. Potom, a to je ťažko hovoriť, pretože... Alebo či bol On taký? napríklad e, tu na stano e, s Pepom Gerikom, alebo Janko Zlocha občas sa im pridal, doktor Ušák. To boli stále nejaké vtipy, zážitky a tak ďalej. To bolo veselé. To, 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 sa nejak nevnímalo. Ja teda aspoň neviem. To bolo také bežné rodite. Tak samozrejme. No tak ono záležalo, záležalo na tom, čo sa dialo pri spoločných cestách, či už to bolo teda, ja neviem, autobusom alebo na nejakých ďalších cestách, aj lietadlom. Naša doména bola spievať a tam teda hlavným kapelníkom bol Pepo Gerik, pretože ovládal všetky české, aj moravské, aj ľudovky, aj moderné pesničky vtedy, aj slovenské. A my tiež sme neboli niektorí ďaleko od toho. Boli aj takí, čo len očúvali s otvorenými ústami. Karol doby, až ten bol troška nahluchlý, ale ten nikdy nespieval. Ale strašne sa mu to páčilo. Ale hovorím, spevy a potom rozprávanie, rozprávanie v typov, nekonečné rozprávanie v typov, to boli také... také prostriedky, ktorými sme si krátili cestu. Dokonca, dokonca sme leteli, myslím, že to bolo úplne na prvý zájazd za oceán do Mexika, čo ja viem, Peru a tak. A na palube lietadla cestovali, cestovali s nami Mexičania, ktorí boli Mexiský. v Európe a konkrétne aj v Moskve. Boli nám o tom rozprávali, že boli tam, a zkrátka, turisty nejaké, ale mladí. A v lietadle, tak sa to zrútilo všetko z pevy dokonca aj tanečky boli, Tancovala, ale to, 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 dokonca, to, dokonca teda bola aj ako Veľké šťastie bolo, že tréner bol vtedy pán Hucko, ktorý bol v tomto smere taký tolerantnejší, že tu je tie flaštičky, ktoré sme si nosili zo sebou a ten cesnak a tú klobásku sme použili už vtedy na, na, na tej palube. Až teda musela letuška nás ukludniť, že teda páni, takto sa to nerobí. Takže takto sme si krátili. Dobre, poďme trošku chvíľky. do tej súčasnosti. Sledujete určite dnešný Spartak. Vydávame vás na zápasoch takmer pravidelne. Aj na tých prípravných možno. Čo hovoríte na dnešnú Trnavu, dnešný Spartak? E, povedzme aj to účinkovanie v tej jesenej časti v tomto ročníku, pán Jarábek. No tak ja, ja, môžem to zhodnotiť čisto len z takého, z takého pohľadu fanušikovského, nechcem to nejako rozoberať, aj keď viem veľa vecí, pretože trénerom je môj syn a viem, aké mal zámery, keď prišiel a že, čo, čo bolo ono známe, že ako, čo ja viem, herný prejav víno Zlaté Moravce mal dobrý a tak, a že to bude uplatnené aj teda, neviem, že čo. Prišlo, prišli prvé zápasy, prišli kruté prehry a čo sa muselo zmeniť, áno aby Trnava len neprehrávala, tak muselo sa to zmeniť teda aj k horšiemu na oko, na horšiemu prejavu, ale k lepším výsledkom. Takže to je taký problém Trnavy teraz, ale myslím si, myslím si že, že je to cesta a to už bude záležať potom na celom klube, počnúť od hráčov, od trénerov aj od vedenia, že ako sa to bude uberať. To, ten avizovaný čas toho vybudovania mústva, ktorý by mal byť taký súbežný s tým, než sa postaví štadión. Áno, to sa tak všeobecne očakáva, že postavíme štadión a teraz, hurá, ideme na to, na, to, na, to, na to najkrajšie, čo môže byť na ten titul. Ale nesmie sa pritom zabúdať na to, že najprv treba mať hráčov dobrých, pripravených, ktorí by vedeli diváka teda v každom zápase zaujať, aj keď sa nebude dariť. A to je, to je, strašne, to je strašne ťažké. To, to by chcelo podľa mňa, aby aj z vlastnej liahne sa konečne začali nejakí vynikajúci hráči, nielen priemerní liahnuť. A potom mať aj šťastnú ruku pri výbere tých druhých, ktorí by to mali byť. Teda do, tých stabilných hráčov, ale veľmi dobrých. A to nie, nie je to jednoduché pre nikoho, ani pre trénerov, ani pre funkcionárov, ani pre majiteľov. Tam treba len trpezlivosť a stále o tom hovoriť a skrátka budovať. Nejde to zo dňa na deň a určite ani nie z mesiaca na mesiac. Pán Švec, váš pohľad? Vychodíte tiež na štadión, na ligu? Žijeme v žijeme takej dobe, že keď niečo chceme, tak to chceme rýchle, rýchle a sú niektoré veci, ktoré sa nedajú rýchliť. Vo futbale to platí, pretože už som spomínal, že tu je treba trpezlivosť. Musí sa vedieť, musí sa vedieť odhadnúť toho hráča, že do toho mužstva patrí a dlhodobejšie ho tam držať. Ja viem, že ľudia sú nespokojní, pretože keď niečo nevinde, hneď proste je určitá reakcia na to, ale nikde neprídeme, keď sústavne tých hráčov budeme meniť. Musíme stabilizovať zostavu a potom sa to ukáže. Ale musíme byť presvedčení, že tento hráč tam patrí, na to miesto. A nebojme sa aj vlastných hráčov dať. Hm? Taký Banovič dneska začína vystrkovať rožky a pokiaľ bude dobre chytený, najmä jeho taký súkromný život, teda pretože aj to je veľmi dôležité pre fotbal, tak môže z neho skutočne byť výborný hráč. Ale to potrebuje čas. A nie len jeden, on, ale aj ďalší tam, čo sú. Talentov máme a aj boli tu talenty, len nie, že nedostali príležitosť. Hráči niekedy hovoria, nedal mi tréner príležitosť. Čo je to príležitosť? Príležitosť je prvý moment, kedy príde do toho klubu a stúpi. Tedy začína jeho príležitosť na tréningu a tak ďalej. To sa všetko tam vidí. A to nie je, že nehral zápas alebo málo zápasov. To není príležitosť. Celá jeho činnosť od príchodu do toho klubu, včetne toho tréningu každého, ktorý tam je, všetkých tých povinností, to je príležitosť jeho, jak sa bude. A toto je cesta, ktorú aj Stano nakoniec spomína. Trpezlivosť treba. Tak čo by ste vy, páni, zaželali Spartaku, povedzme, do najbližšieho obdobia? Čo by ste si prijali? Fú, ťažká otázka. Nie, ja by som chcel veľmi veľa. Aby sa táto City Arena dostavila tak, jak je na tom naprojektovaná. A aby k tomu bol jeden taký ten titulík, ktorý by to doplnil. Ale aby sa to dostalo trošku vyššie v tej Európe, hore. Myslím si, že by z hľadiska historického Trnava tiež by si to prijala. Stano? Ja sa na to dívam, ja sa na to dívam, tak že treba to skutočne začať, tak dúfam, že sa to začalo budovať od základov, nie od strechy. A preto si myslím, že budúcnosť v Trnave majú tí hráči mladí, ktorí sú tu. Pretože ja neviem Franc Vlasko. Teraz prišiel Habánek, brankár. Rusov a mnohí iní ďalší procházka a ja neviem, na, hovorím o našich chlapcoch, že majú možnosť, pretože nie je neskoro, byť ďaleko kvalitnejšími futbalistami, samozrejme v spolupráci s tými dobrými, ktorí by mali prísť a posilniť to. Oni majú, oni majú za sebou tak fantastické obecenstvo, aké nemá na Slovensku nikto. Oni, na rozdiel od nás, môžu zisťovať, a určite to vedia, čo robí futbalistu dobrým futbalistom. Teraz treba z Ronaldo, majú žarivé vzory, Messi a ďalší a ďalší. Ale určite vedia aj to, čo za tým všetkým stojí za ich prípravou, za im zostupom. Otázka životosprávy, stravovania a takýchto vecí, ktoré viem, že aj tréneri do nich trkajú, ale je to strašne málo ešte, aby aj oni dosiahli to, čo dosiahli títo hráči. Teda, tu sa treba zamerať, hovorím, na, na tých mladých, vhodné to doplňať a byť trpezlivý, aby za tie, povedzme, ja neviem, za dva roky, aby to mústvo v prvom rade hralo futbal. A keď bude hrať dobre futbal, potom budú aj tie, Méty. Chcel, by som, chcel by som doplniť, Môžem, že my v Kanade môžeme mať jedno z najmladších musiev v našej líge. Všetko sú to talentovaní chlapci, ktorí sú mladí, že dlhodobo sa môže s nimi počítať a mohlo by to výsť. Trošku pani Arabiku zabehol aj do zahraničného futbalu? Pred pár dňami sa víťazom ankety Zlatá Lopta, čiže najlepšieho futbalistu sveta, stal Ronaldo. Bol aj on vašim favoritom, alebo máte skôr iného hráča? Prípadne váš nejaký obľúbený ďalší hráč alebo klub? No, ja, ja osobne som e, typoval, že sa to rozhodne... Messiho som dal troška do úzadia, pretože No, troška mal problémy, nehrála nejakú časť a viem, ako to chodí, ale typoval som teda, že sa to rozhodne medzi Ronaldom a Ribérym. A ten klub váš taký, čo máte rád v zahraničí? momentálne Bayern. Barcelona mi už lezie na nervy, ale Bayern to je ono. Napriek tomu, že Pep prešiel trenér do Mnichova, ten istý tréner ten istý tam, štýl. tam zostalo stále to také nemecké poctivie, také jednoduchšie. Zodpovednosť Nemecka. Také, že... Už dnes bránia aj také, také hviezdy, ako sú, ako sú títo hráči, ktorí, ktorých sme teda minovali, či je to Rubén, alebo a, a, každý musí ako brániť. A tak... ja, to ako? ja som sa na to pozeral jednoznačne Ronaldo, pretože vynikal osobnosťou svojou. E, Ribery získal všetko, čo sa získať z hľadiska fotbalového dá. To sú všetky tie tituly, ale to je zásluha nielen jeho, to je zásluha celého kolektívu. to Ronaldo predsi len vynikal trošku viac ako individualita. Hm? A Messi lo no mal smolu, že sa zranil, inač. E, tá hra Messiho, mne, osobne sa najviac pozdáva. Sme v závere tejto relácie. Pani Rábek, možno na vás vy ste dostali množstvo ocenení, ako Spartak Trnava, možno aj nejakých individuálnych, v tej dobe všelijakých čestných vyznamenaní a podobne. Ale je možno niečo, čo ešte si viac ceníte nad týmto? Povedzte. No, nájde sa aspoň teda jeden taký, taký môj príbeh. Dostávali sme za tie tituly rôzne vyznamenania. Titul majstrov športu, čo nebolo finančne ocenované, len teda nejaká plaketa s tou trikolorou a myslím si, že len zaslúžili majstri športu, tuším, brali niečo a majstri športov ako nič. A to boli teda odmeny za získanie majstra republiky. Potom v Trnave nás odmenovali, mňa osobne trikrát, pretože som bol pri troch tituloch, medajlov za socialistický rozvoj okresu Trnava. Tie ja mám doma, už sú také zhrdzavené, pretože boli vyrobené nie zo zlata, z, nieč z niečoho iného. Raz sa mi dokonca stalo, že pri odmeňovaní za socialistického okresu Trnava som sedel vedľa pána Mára. To bol trnavský, ako čo ja viem, okresný záhradník. Mal na starosti teda v Trnave a v okolí výsadbu stromov. To ako teraz, teda ten, ako sa to volá, tí zelení, že? No, čo majú na starosti teda, prírodu. A hovorí mi, hovorí mi, keď sedel vedľa mňa, hovorí mi, pani Arábek, vy, vy máte postavený tam ten dom za Adamcom, ja vám tam donesiem tri brezy, vám to tam posadím, nemusíte sa starať, len zazvoním, tam vám to chlapci ako zachopu, Tak mi tam zakopal tri brezy, boli maličké, možno mali nejaké dva metre. Tie brezy sa mi za x rokov do takej výšky rozrastli, že mali asi 20 metrov. Obrovská špina z toho bola každý rok, tie šulance, tie listy, to som mechy a mechy zametal, takže aj, aj takúto odmenu som mal. <laughs> za to Sice, síce nepríjemnú, ale teda milú. Potom som ich musel som ich dať vydať, lebo hrozilo, že mi spadne dom. Ale taká, taká príhoda, ktorá mi najviac utkvela, ktorá z týchto všetkých ocenení sa vynímala, bola asi takáto. Už som bol tréner, bol som tréner v Nitre, prišiel som večer domov po tréningu, možno bolo 8 hodín. Manželka mala na návšteve jednu pani z opoja. A v opoji býval aj bývalý postrach, dopravný náčelník, pán Matúš sa volal. Áno, to bol postrach všetkých túto vodičov a tak v okrese. A na som sa a k večeri bola zabíjačka. A k zabíjačke som si dal pohár vína. Dve deci vína asi som vypil. S tým, že táto pani, ktorá bola na návšteve, pôjde na autobus zo železničnej stanice, teda že 22.20 posledný autobus. Baby sa zarozprávali. A naraz moja manželka mi hovorí, Stanko, že nemohli by sme Marienku zaviesť do opoja. No tak čo by nie, však dve deci vína vypiť po zabíjačke není absolútne nič. A vtedy to také prísne ani nebolo. Tak som pekne išiel smerom teda na opoj a v Trnave, tam pri za niekde, zastavili ma policajti a dali mi fúkať. No a, teda, a, bolo to maj, ja som ani nevedel, či som teda z tých dvoch decí niečo nafúkal, ale určite asi áno, bum, hneď z auta von. Zobrali ma, manželka odviezla potom tu pani do Opoja. E, zobrali ma do nemocnice, tam som musel robiť všelijaké toto, ísť, zavrieť oči, trafiť som si musel na nos. Tak všetko som urobil, vôbec som nebol opitý, ale teda zrejme tam bolo niečo, niečo zeleného, nafúkaného. A doktor mi hovorí, a dvaja policajti teda boli v tej, v tej miestnosti, áno, lekárskej. Pamätám si ich, také pupky mali s tým opaskom opásané. Takže dá si zobrať krv. Ja hovorím, ja si nedám krv zobrať. A prečo? No, pretože mám alergiu. Keď, ma, ako, keď mi pichnú do žily, tak ja odpadnem asi. Tak to sa mi už stalo pár razí. Tak doktor hovorí, dobre, ale musíte dať moč. Z moču sa dá ako vyšetriť alkohol. Dobre, tak teraz dali nádobku. I išiel som na záchod, obidvaja policajti so mnou. Na záchode som nešlo mi to, takú, bol som strémovaný, čo je logické. A policajti stáli pri, naraz príde sestrička na záchod, za mnou tiež pani Arabek, máte to už? No nemám ešte sestrička, nejde mi to. No dobre, kľúdne máte čas, nebojte sa, so. tak mi to konečne išlo. Teraz som to aj sestričke podal a išli sme to krátko, chodbou tých 5-6 metrov, sestrička išla prvá, eh, policajti so mnou za ňou pekne a naraz sa zavereli dvere a zvonku bola gulička. To trvalo toto možno 5 sekúnd. Tento, hej, a otvorila sestrička z druhej strany a hovorí, hej, prepáčte mi to, ako ušla, ušli tie dvere. No a teraz už to tam zalepili pekne, napísali meno, Jarabek, policajti si to takto dali dovačku nie? A teraz vybavené. Potom som ešte išiel na, na VB, áno, vtedajšie a urobili tam so mnou zápisnicu, čo som píl a takéto veci. Samozrejme, som sa nepriznal, že som píl víno, som to zvalil na niečo iné. No a manželka sa z toho opoja ešte stále nevracala. Bolo pol dvanástej v noci, niekto mi zvoní, pozeral som televízor. Otvorím okno, na plote sestrička a hovorí doslova, pani Arábek, nebojte sa nič. My víme, čo ste pre Trnavu urobil. Medzi tým Le som tie dvere zavrela, doktor sa za vás vyšťal a dali sme, mu, s tú ampulku. To, to, som si cenil teda viac. Potom asi po mesiaci, po dvoch mi prišlo, že aby som si prišiel pre a tento náčelník Matúš mi hovorí, tak toto ja to nedokážem pochopiť, že mal si to zelené a výsledok došol nula z moču. Takže aj týmto pozdravujem do Opoja. Neviem, či ešte žije, že sme mu prešli cez zrazu. Teraz už doba premlčaná, takže môže no, sa to tak povedať. Asi, a... asi tak. no, takže touto takou opäť veselou príhodou by sme pomaly ukončili túto premiérovú reláciu Legendy spomínajú. Aj keď by sa dalo ešte si veľmi veľa asi hovoriť a spomínať. E, Tých úspechov bolo veľmi veľa, presne tak na budúce. Táto relácia bude tradičnou v našej televízii. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste si našli čas. Našimi hosťami dnes boli Stano Jarabek a takisto aj Valer Švec. Ďakujeme pekne. No a vy, vážení televízni diváci, sme radi, že ste si našli čas na sledovanie aj tejto relácie. Legendy spomínajú. Tešíme sa s vami opäť na budúce. Pekný deň.